Jedným z najčastejších problémov na trávnikoch je plsť. Plsti sa u zákazníkov zbavujeme tzv. Vertikutáciou. Vertikutácia je pracovná operácia, pri ktorej sa trávnik prerezáva a zbavuje z plstnatenej vrstvy, ktorá sa vytvorila v pásme medzi povrchom pôdy a trávnikom. Vhodným obdobím pre vykonanie vertikutácie je jar, mesiace z pravidla marec a apríl, alebo jeseň, čiže september-október. Vertikutáciu sa neodporúča robiť v lete, respektíve za suchých podmienok a na stresovaných trávnikoch. Spravidla ihneď po vertikutácii hnojíme. Sprievodným kultivačným opatrením vertikutácie môže byť tzv. Top dressing, čiže pieskovanie, zapracovanie vrstvy piesku, alebo aplikácia prípravku proti machu a taktiež to môže byť dosev vhodného trávneho druhu.